Ahojte, vítam vás pri ďalšom videom prehľade sa kryptoinvestorov, spolu pozrieme na Bitcoin, pozrieme sa spolu aj na ropu a nakoniec prejdeme aj na to, čo sa aktuálne rieši a aké zaujímavé novinky prišli z kryptotrhu, prípadne z celého nášho sveta. Predtým, ale samozrejme, ako začneme s týmto videom, určite vám do pozornosti aj môj Discord, než tam analýzy, trading setupy, obchody a zároveň komunitu ľudí, ktorí aktívne sledujú trh. Odkaz na klasický popise tohoto videa. Poďte zároveň nájsť aj link na našu depozit a trading kampaň, takže sa určite na to pozrieť. No a teraz sa už poďme pozrieť rovno na Bitcoin. Bitcoin voči americkému dolaru, tak Bitcoin, ako som aj včera na live streame zmieňoval, tak otváral som vlastne long, otváral som jemný hedge proti môjmu shortu, ktorý som otváral na 69 600 amerických dolarov a momentálne čo čakám je, že ako Bitcoin sa nám tuto vlastne dostal do tejto červenej zóny, kde sme teraz. Čakal som aj jemný sweep tejto červenej zóny, ale zastavili sme sa reálne na 73 492 amerických dolarov, čiže v podstate testovali sme 73 500 dolarov na platforme Bitfinex. A čo teraz momentálne je, že sme v tejto zóne a ak sa dokážeme z tejto zóny dostať, ak vystrelíme, tak za mňa očakávam pohyb na 70 300 amerických dolarov, ale ja mám nastavený take profit na 77 100. Čiže za mňa jemne sweepneme túto rovinu, čo tu mám vyznačenú. Túto rezistenciu podľa mňa príde nejaký sweepneme posledné high a za mňa potom pôjdeme nižšie. Samozrejme, treba brať do úvahy ďalší scenár, ktorý som tiež videl u iného tradera je, že by Bitcoin rovno išiel z tejto úrovne, by išiel na 79 300 alebo 400 amerických dolarov, že by takzvané chcel spraviť fake na 80 000 a až potom by vlastne BTC sa rozhodol ísť nižšie. Za mňa, ja sa skôr prikladám tomuto scenáru, že by sme išli tých 77k dneska zajtra a potom by sme vyklesali. Ale takisto som pripravený aj na scenár, aj keby Bitcoin išiel na tých 79 300 400, kde si myslím, že by teda BTC, myslím, že by sa tam dali zobrať potom krásne shorty a kľudne by som cieľoval take profit niekde k 72k, ak by som bol nejaký konzervatívnec. Takže za mňa platí tento setup, pôjdeme hore, 77 200 300 by sme mohli dosiahnuť. A ak by sme išli vyššie, tak by sa dali brať krajšie shorty. Za mňa platí scenár 1, ale tady som pripravený na scenár 2, že by sme išli vybrať likviditu k 80k, ale s tým, že by sme tých 80k nešli hitovať a že by to bol proste fake na 80k a s týmto súhlasím aj s traderom, ktorého som videl a myslím si, že tá analýza tiež dáva nejaký zmysel, čo sa týka BTC. Zlato, tak zlato nám sweeplo predošlé high, čo môžeme teda vidieť na zlate. Tak zlato sa vracia na túto úroveň, ktorá je teraz momentálne support, takže si dám nejaký nižší časový rámec. Takže čo sa týka zlata, tak za mňa zlato, kde by som chcel možno vstúpať do zlata, je ak by sme prepadli sa niekde nižšie, niekde by som chcel vstúpať do zlata je možno 4772, ak by som mal nejaký vstup. Samozrejme k USDT máš takú históriu, takže ešte nemôžem zrobiť analýzu na tom USDT grafe, ale myslím si, že by sa dalo krásne stúpať niekde na 4770 dolárov. Z toho by som dával pod posledný week a myslím, že potom by zlato mohlo pokračovať vyššie. A takisto potom by som dal stop loss na break even niekde na 4800 $. Čiže tuto by som chcel niekde hľadať vstupy na nejakom lower time frame, ideálne niekde sem. To bolo 4748 alebo 5 a take profit by som cieľil dlhodobo na tých 4990, prípadne rovno tých 5, kde je veľmi silná rezistencia a tam podľa mňa príde k veľkému short sellingu. Takže zlato z krátkosti asi nejako takto by som to zhrnul. Ale vidíme, že teda aj RSI sa na 4-dňovke drží celkom bullish a momentálne prichádza aj RSI EMA Touch, tak som zvedavý, že či bude rešpektovať tú RSI EMA líniu. Ak áno, tak zlato sa rovno teraz vyberie hore, ale pre mňa tam není moc zaujímavý vstup do toho a zlato by tým pádom vlastne pokračovalo smerom hore.
ale ak nie, tak by mohol prísť nejaký pullback, RSI by sa mohol sa jemne stiahnuť k úrovni 50 až 45, kde by sme vlastne mohli vstupovať, pravdepodobne niekde na tejto úrovni na zlate a potom by prišla bullish otočka a vlastne nákupcovia by opäť nabrali silu, ale ak nie, tak zlato by pokračovalo na tento support. Takže za mňa zlato, myslím si, že pokračuje, za mňa zlato bude pokračovať ďalej up, s tým, že teda robí takéto výkyvy, čo je vlastne úplne normálne. A za mňa, kde by som chcel teraz hľadať vstup, je niekde na tejto úrovni, na tomto supporte, by som chcel hľadať vstup, ale ak sa tam nedostaneme, tak zlato nám proste poletí ďalej, prípadne pôjde 4900 a zase urobiť nejaký odraz, ale zlato moc aj tak netrenujem, takže ma až tak nezaujíma, ale každopádne baví ma to sledovať, ako sa vyvíja tá cena. Ropa nám v noci sweepovala úroveň $86, čiže reálne toto nebol test supportu, ale reálne iba liquidity sweep. Takže včera na rope prišiel veľký sweep liquidity a teraz sa držíme na supporte, teraz sa držíme na úrovni $10. Reálne toto nebol ani test, respektíve to bol iba silný veľmi veľký výber liquidity a môžeme vidieť, ako sa cena rýchlo vrátila naspäť. Takže teraz nás drží úroveň $92. A kde sa oplatilo vstupovať na rope, to tam sa oplatilo vstupovať v noci, kde sa oplatilo vstúpať reálne na rope, inak môžeme vidieť, ako to krásne dodržuje tento level. Tak kde sa oplatilo vstupovať na rope, lenže to znamená, že ten vstup sa rieši veľmi skoro ráno. Ak by som videl cenu presne ako je tu, tak tu by som vstupoval, stop loss by som si dal po toto low, a s tým, že teda take profit by som kľudne smeroval na hodinový pohyb kontrol $97. A takisto, že sa týka toho konfliktu, tak nemám nejaké moc žiadne nové správy, ale dneska som aj od diváka dostal jeden šal, respektíve nejakú novinku, ktorú si môžeme potom pozrieť aj neskôr v tomto videu. Takže za mňa ropa, myslím si, že pôjde hore a priebehu najbližších dní sa budem vracať na úroveň 100 USD. Keďže konflikt sa nerieši, konflikt neustál a jednoducho stále vojna pokračuje. Takže za mňa na tomto supporte bol krásny vstup, len to trebalo brať skoro ráno. Čiže vstupoval by som tu, stop loss sem a take profit by som kľudne mieril na 97 USD. Lenže s tým, že teraz už by som do toho moc nevstupoval, jedine, že by prišiel ešte nejaký pullback dole a potom by som možno hľadal nejaké vstupy, ale teraz už by som do toho nevstupoval, lebo nevidím tam pre mňa nejaké zaujímavé risk ratio. Ak by sme vstúpali, dajme tomu teraz do toho, hej, my sme vstúpali teraz, tu by som si chcel dať stop loss a cieľil by som take profit na 97 USD, tak je to risk ratio 1,97, čo není moc pre mňa zaujímavý obchod, takže by som chcel niekde nakupovať nižšie, ak by sa tam cena dostala. Takže momentálne ropa pre mňa nezaujímavá, čo sa týka vstupu. Ak dostal vstupovať 100, má nastavený stop loss 100 a take profit smeruje na 10, tak tu už to dáva krajší zmysel, to už je risk ratio 68, čo je niečo, čo ma zaujíma. Takže ak niekto vstúpal do ropy na 90 USD, tak má už celkom vyhrané, už si môže dať stop loss na break even. Ale pekne vysvypovali tú likviditu. Takže za mňa ropa, myslím si, že pôjdeme smerom nahor, ale ja už by som osobne teraz do toho nestupoval, lebo ten vstup ani ten stop loss už není až taký zaujímavý, než dali stop loss pod toto low, už by sa tam ropa teoreticky nemusela vrátiť, ale není to až tak zaujímavý trade ako ten pôvodný trade, keby sme to brali veľmi skoro ráno. Ale za mňa ropa si myslím, že návrat point of control a možno atak na 100 USD je veľmi pravdepodobný skrz aj geopolitickú situáciu. Just in, takže Irán plánuje použiť iný príliv namiesto tých južných, aby Irán kvázi unikol blokádám blokádám, ktoré robia Spojené štáty v Strait of Hormuz, respektíve v Hormuzskom prílive. Neviem, čím to trošku vyjde, ale akože je to trošku unavujúce aj s tým celým Hormuzom a reálne zatiaľ sa nič reálne nedie, zatiaľ akože Irán ich odpovede to, že sa budú chcieť snažiť použiť respektíve inú stranu prílivu.
neviem čo to má presne znamenať, ale za mňa podľa mňa Irán si to dlho nenechá srať na hlavu a takisto aj Čína. Takisto aj Čína si myslím, že sa do toho o chvíľku zapojí a naozaj vznikne tretia svetová vojna. Dnes sme od toho veľmi ďaleko a čo sa týka nejakých správ, tak ako o nejakých bombardovaniach nič neviem. Známi mi zatiaľ, že písali, že či dostávali nejaké alerty z Dubaja alebo nie. Každopádne táto situácia sa už vyhroťuje. A keď vidím, čo sa deje, tak neverím tomu, že Irán ustúpia, takisto neverím tomu, že ustúpia Spojené štáty americké. Za mňa proste konflikt vyeskaluje a podľa mňa, tento týždeň už si myslím, že nie, ale ten ďalší týždeň podľa mňa Trump zaútočí plnou silou na Irán a bude to veselé a potom podľa mňa sa do toho zapojí aj Čína, keďže vlastne celý ten hormuzský prieliv je blokovaný Spojenými štátmi americkými. A jednoducho myslím, že Čína si to nenechá ľúbiť a potom prejdeme aj k ďalšej veci, ktorá ma tiež zarazila, ktorú mi poslal jeden divák. Takže čo sa týka takže čo sa týka tejto situácie, už je to unavujúce, ale konflikt sa nerieši a ako aj predpokladám, tak sa tak skoro nevyrieši a ďalší týždeň príde plná palba zo strany USA na Irán. Toto je vec, ktorá ma akože dosť zarazila. Toto je akože vec, ktorá ma teda že totálne dostala. Toto mám od divákov, túto informáciu, je to ČT24, ak sa nemýlim. Poslal mi to divák na Discorde, takže čo sa týka, Japonsko sa pripravuje na konflikt s Čínou. To je Japonsko znižuje úroveň vzájomných vzťahov s Pekingom a pripravuje sa na vzájomný konflikt. Každoročné správe o diplomácii označuje Tokio Čínu nový pozor za dôležitosť suseda, a to chápem. Argumentuje tým, že Peking zesiluje jednostranný nátlak, napríklad, že sa snaží znešťuť kľúčové suroviny. Takže Čína sa snaží ako dnes prístupniť suroviny Japonsku. Dokument zmieňuje incidenty s čínskymi stíhačkami v vzdušnom priestore Japonsko. Preto na svojom území rozmiestnia rakety a ďalšie zbranie. No, tak toto by bolo akože veľmi veselé. Môžeme si rovno pozrieť aj to video. Japonsko se připravuje na konflikt s Čínou. Dosud byl vztah s ní jediný z mídu edity. Teď už je to v diplomatické řeči jen významný soused. Peking politiku premiérky Takaičiové opakovaně kritizuje. 其当前局面的根源在于日本首相高市早苗发表涉台谬论，背信弃义，损害中日关系的禁止机制。 Tím hrozbám Tokio podniká praktické kroky. Na ostrově Kyushu rozmístilo první raketu dlouhého doletu s dosahem 1000 kilometrů. Získává tím schopnost zasáhnout nepřátelské základny, třeba v pevninské Číně. 世界中の目が中東に注がれる中でも我が国周辺、そしてインド太平洋地域の安全保障に隙を生じさせては Toto keby vieskalovalo, tak to by byl veľký prúser. Obyvatelé protestují. Blízkost obydlené zóny považují za rizik. Moderní zbraně vláda rozmisťuje i jinde. Torpédoborce vybaví americkými střelami Tomahawk a do roka umístí dlouhého doletu. Zase americké zbranie, ako inak, takže Amerika zase na to zarobí. 重要ですけれども、また中国はって点で反対運動を先導していきますので、外が今後の国防の最前線。 Japonsko se odklání od čistě obranné politiky, kterou dodržovalo kvůli pacifistické ústavě. Premiérka Takaičiová prosazuje asertivnější přístup. Kvůli tomu urychlit reformu ústavy, cesta k ní ale bude dlouhá, vyžaduje podporu obou komor parlamentu a následně si schválením referendu. Z Japonska Barbora Šámalová, Česká televize. Takže zhrnutie tohto, tak toto ma celkom reálne prekvapilo. Nečakal som teda, že by Japonsko sa pripravilo na nejaký konflikt s Čínou. Skôr som očakával, že by Čína chcela napadnúť Tajvan a že teda respektíve, že Tajvan by sa pripravil na konflikt s Čínou a nie ešte Japonsko do toho. Jedine, že by sa do toho zapojilo Japonsko, potom Čína by zautočila na Tajvan, Čína by sa bila s Japonskom. No tak myslím si, že máme to za chvíľku nahrané ľudia a bude to teda naozaj že veselé. Ďakujem Romanovi Storkovi za túto informáciu, ktorú posunul a teda akože reálne ma to prekvapilo. Ak toto ak aj vyskaluje konflikt medzi Japonskom a Čínou a začnú sa oni tiež medzi sebou obstreľovať,
tak si reálne myslím, že čo sa týka krypta, čo sa týka iných vecí, aj technologické veci, tak všetko to pôjde do prdele. Takže za mňa dúfam, že Bitcoin spraví nejaký posledný sweep na 77-78k, kde by som chcel uzavrieť long, ktorý mám otvorený. A tým pádom vlastne potom by kryptotrh mohol začať klesať tam, kde by klesal pôvodne, keby Trump samozrejme neoznámi prímerie, ktoré bola proste totálna fraška. Ak chceš byť súčasťou aktivity komunity za pravidelnejšie analýzy, obchodné setupy, aktuálne analýzy krypta, určite zapíjať na náš Discord, odkaz nájdeš klasický v popise tohoto videa. Zároveň ešte pripomínam našu depozit a trading kampane, môžeš získať odmien až stovky USD, tak sa určite na to pozri. Takisto som live každý deň, takže určite sa nezabudni zastaviť aj na môj livestream. Ak sa ti toto video páčilo, budem veľmi rád za like a odber. Majte sa a vidíme sa na budúce.